Češi jezdili minulý rok na dovolenou nejvíce na Slovensko a mnoho z nich si určitě nemohlo nechat ujít tradiční jídla jako například slovenskou kapustnicu čili zelňačku. Jak se vlastně kapustnica připravuje a jak docílit té správné chuti nám prozradili v kolibě u svatého Krištofa kousek od Banské Bystrice. Dobrý deň, vítajte na Strednom Slovensku. Nachádzame sa pri Banskej Bystrici v kolibe Svätý Krištof. Volám sa Milan Očenáš, šéf kuchár. Budeme variť dneska také tradičné jedlá, budeme si pripravovať kapustnicu. Čo sa týka kapustnice, je to taká typická naša polievočka, budeme na tom hlavne potrebovať to zelí, čiže kyslú kapustu. Na základ sa používa cibulka, bravčové mäsko, pliecko, takisto sa používa potom udené, klobáska, sušené huby, korenie, sol, rasca, môže byť celá alebo drobená, paprika. My už tu máme nakrájané vlastne aj mäsko na drobné kocočky a udené sa najprv varí vo vode, zvlášť celku, aj klobáska, ktorú potom vyberete, ostane vám udený vývar, ktorý používame ďalej na podlievanie tej polievky. Nakrájame všetko na udené na drobné kocočky, klobásku na také môžu byť väčšie, aby sa nám nerozvarila a môžeme prejsť k ďalšiemu postupu. Takže môžeme sa hodiť na prípravu, začať tú našu kapustničku. Máme cibulku. Tu musí byť troška zohriatý, aby nám tá cibulka pekne sa spenila. Nedávame na studené. Skrátka oreskujeme tú cibulku tak do sklovita. Na tú cibulku pridáme to bravčové mäsko. Takisto pekne zarestujeme, aby sa nám tie bielkoviny a pôry všetky zrazili. Keď už máme mäsko zatiahnuté, jemne, lebo nemusíme ho preprážať nejako do sucha, aby nám pustilo aj šťavu, aj všetku tú chuť do tej našej polievky. Pridáme nakrájané to udené mäsko, tomu klobásku. Základ je veľmi dobrý, silný, musí byť urobený. Krátko porestujeme, aby sa nám spojili všetky tie chute vlastne z tej klobásy, udeniny, toho mesa. Čiže zoberieme si troška toho korenia, rasce alebo kmín po česky. Ďalej pridáme tie sušené huby. Krátko ich takisto porestujeme, aby sa nám niekto si namáča tie huby dopredu do vody a potom mi to zalieva. Ale my to robíme tak, to všetko dávame do základu, aby pekne sa spojili tie chute, prepražilo sa to. A spravilo nám, ako sa bavíme o tom, že ten dobrý základ, potom to všetko sa bude variť spolu a bude to lepšie. Jemne posolíme, nesolíme moc, lebo máme vlastne ten udený vývar z toho udeného mäska a klobásy. Ten už je slaný, lebo klobása a udené mäso je dosť slané, takže na začiatku len jemne posolíme a potom ku koncu budeme dochuťovať. Našu kapustu do tej polievočky nepražíme, robíme len základ. Na konci pridáme tú papriku. To opatrne, keď ju restujete, aby vám nezhorkla. Čiže len jemnučko, krátko tú papriku zatiahneme a hneď podlejeme, už vraveli, tým udeným vývarom, ktorý máme pripravený, ktorý nám zostal z tej udeniny a klobásky. Zalejeme. Dáme krátko prevrieť a na konci dáme do toho variť tú kapustičku. Ak to máte takéto husté ešte, tak už potom není problém, môžete aj vodou. Ten udený vývar je silný, ten základ máme silný, takže môžeme troška vody pridať, aby sme mali požadané množstvo tej polievky. Ďalej, naše staré mami, aj my tu našu polievočku nezahustujeme, ale môžete ju zahustiť štipkom múky, čo teraz sa moc nehodí, ani sa už nenosí, takže môžete ju nahať takto. Povariť. Minimálne hodinku sa to musí všetko povariť, aby sa spojili tie chute, aby to bolo všetko prešlo aj tým kyslým. Najlepšia je kapustnica, keď 1-2 dní postojí, potom je ešte lepšia. Keď tú kapustnicu budete mať chuť, každý deň sa vám bude meniť. Na konci pri podávaní potom by som odporúčil ešte, kto chce, môže sa podáva navrch buď kyslá alebo sladká smotana. Niekto to dáva aj do varenia, môže sa to zjemniť aj potom varení, ale tam sa to môže zraziť, lebo vlastne je to kyslá polievka, je to kyslé prostredie a neodporúčam. Radšej potom pri tom podávaní, alebo dáme zvlášť k tomu kyslú smotanu alebo sladkú smotanu a kto chce, tak si ju tam pridá alebo nepridá. To je asi tak všetko.
Ďakujem za pozornosť, prajem dobrú chuť.